Dobrý večer. Aj dnes sa budeme venovať témam, ktoré sa dotýkajú každého z nás. Od prevencie kriminality až po ochranu života a zdravia. Začína sa pravidelný magazín STVR Bezpečné Slovensko. Vitajte. Dnes sa pozrieme na boj proti radikalizácii mládeže. Uvidíte aj desiatky nových policajných aut, ktoré nahradia dosluhujúce policajné vozidlá. A s naším hosťom sa porozprávame o histórii polície a budúcnosti jej múzea. Extrémizmus a radikalizácia už nie sú len vecou ulice, ale cez mobily prenikajú priamo do detských izieb. Aj preto sa silové rezorty spojili so školstvom, aby pripravili zákon, ktorý to má zastaviť. Základným predpokladom prijatia tohto zákona je multidisciplinárna spolupráca všetkých subjektov, ktoré sú zaradené do spolupráce v tejto oblasti. Predovšetkým ide o rezorty ministerstva vnútra, ministerstva školstva, ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, zdravotníctva a ministerstva spravodlivosti. Všetci zohrávajú kľúčovú rolu pri riešení spoločného záujmu a tým integrovaným cieľom je bezpečná škola, bezpečné prostredie pre žiakov, učiteľov a samozrejme aj pre všetkých návštevníkov, tým pádom sekundárne aj pre rodičov. Kampaň Prelom ticho bezpečne na školách sme spustili spoločne v spolupráci s ministerstvom školstva konkrétne 18.11. minulého roku. Od toho času prebehlo len 3 mesiace. Vyškolili sme viac ako 3400 učiteľov po celom Slovensku, plošne v jednotlivých regiónoch Slovenska. Navštívili sme viac ako 174 škôl a našim cieľom je v prvom rade zvyšovať bezpečnosť v školskom prostredí a dať takú podporu učiteľom a odvahu riešiť tieto veci. Konkrétne 15.10. minulom roku vznikol Kriminologický inštitút, ktorý je financovaný z výraznej miery práve Európskym sociálnym fondom, čiže zo štrukturálnych fondov. A jeho cieľom je v oblasti ochrany mäkkých cieľov identifikovať kriminogénne faktory, ktoré ovplyvňujú negatívne javy, ktoré sa dejú v tomto prípade aj v školskom prostredí. No základným predpokladom radikalizačného programu je získať, identifikovať tých mladých ľudí ešte predtým, ako spáchajú nejaký protispoločenský čin. Naším cieľom nie je kriminalizovať týchto ľudí, ale pomôcť im vymaniť sa z takéhoto prostredia a samozrejme predísť možnosti, aby sa spáchal priestupok alebo trestný čin. Takže toto bude základný predpoklad, ktorý bude realizovaný v spolupráci s jednotlivými partnermi a bude súčasťou aj práve prezentovaného zákona o ochrane mladých pred radikalizáciou. Jazda na služobných autách s 300 000 kilometrami sa pre policajtov stáva minulosťou. Do výbavy totiž pribudli desiatky nových vozidiel, ktoré zvýšia bezpečnosť aj samotných policajtov. Tieto moderné autá budú tiež určite slúžiť lepšie policajtom, ako boli tie staršie. Sú výkonnejšie, majú mnohé moderné prvky, ako zabudovanú prednú kameru, zadnú kameru a je to tiež také posolstvo pre tých všetkých nebezpečných vodičov, ktorí sa denne na našich cestách pohybujú, že budeme lepšie vybavení voči nim. Tak tieto služobné vozidlá dopravnej polície sú vybavené aj prednou a zadnou kamerou, ktorú vlastne vieme využívať pri dokumentovaní priestupkov, najmä pri nejakých cestných pirátoch alebo vodičoch, ktorí nám stále tvrdia, že nejazdia na červenú alebo poprípade netelefonujú alebo nepredbiehajú na dvoch plných čiarach. Tieto vlastne zariadenia, ktoré sú súčasťou tohto vozidla, sú veľmi praktické a veľmi dobré pre náš výkon služby dopravnej polície. Netreba nespomenúť, za minulý rok sme mali 227 usmrtených osôb, čo je veľké číslo. Aj keď je to 35 menej ako minulý roku, našou úlohou je zvyšovať bezpečnosť na našich cestách. Tiež chcem poďakovať všetkým, ktorí prispeli k tomu, že tieto auta dneska odovzdávame a aj všetkým, ktorí zabezpečili servis, že sú takto vybavené a ja si myslím, že to výraznou mierou prispieje k zvýšeniu bezpečnosti na našich slovenských cestách. Európsky deň tiesňového volania 112 aj nám na Slovensku pripomenul význam jednotného čísla pomoci, ktoré funguje od júla 2003. Počas tohto dňa sa po celom Slovensku konali preventívne a edukačné aktivity pre verejnosť a školy a návštevou operačného strediska si ho pripomenuli aj zástupcovia štátu.
V lani operátori prijali 780 956 volaní. Na linke 112 dnes pracuje 136 zamestnancov, ktorí minulý rok pomáhali pri viac ako 3000 volaniach v cudzích jazykoch a zaznamenali aj nárast automatických volaní zo systému e-call. Ministerstvo vnútra rozšírilo v Bratislave ubytovacie kapacity pre novoprijatých policajtov aj príslušníkov hasičského a záchranného zboru. Na tento účel bude slúžiť zrekonštruované zariadenie na Starej Vajnorskej s kapacitou 470 lôžok. Rezort vnútra aj takýmto spôsobom reaguje na úspešnú náborovú kampaň, keď v lani prijal 1221 policajtov. Tí majú pomôcť stabilizovať personál a práve dostupné ubytovanie ich má motivovať k zotrvaniu v službe. V nasledujúcich minútach budeme prepájať témy histórie a budúcnosti, pretože pozvanie do nášho štúdia prijal riaditeľ Múzea polície Slovenskej republiky Branislav Balog. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Balog, začnime tým, aká je vlastne úloha Múzea polície. Predpokladám, že to nie je len akási zbierka exponátov. Múzeum polície prepája históriu s prítomnosťou. Sme v podstate pamäťou policajného zboru a jednotlivých bezpečnostných zložiek, ktoré jestvovali na území Československa, ba aj monarchie. Čo všetko môžu návštevníci múzea vidieť? Čo tvorí základ vašich zbierok? Základom našich zbierok sú historické rovnošaty, rôzne zbrane, kriminalistická technika, prípadne aj archívne dokumenty a dokumenty spojené práve s činnosťou a bežným výkonom služby príslušníkov. Aké najvzácnejšie dokumenty alebo artefakty u vás môžu návštevníci vidieť? Jedným z najvýznamnejších a najdôležitejších exponátov, ktoré máme, je práve rovnošata policajného generála a policajného riaditeľa Gustáva Pongráca. Okrem nej tam máme mapu žandárskych staníc z roku 1933, ktorá dokumentuje to, kde sa nachádzali jednotlivé žandárske alebo v tom čase četnícke stanice. Okrem toho tam máme množstvo kriminalistickej techniky, ktorú si môžu všetci návštevníci pozrieť a zoznámiť sa s tým, ako funguje práca kriminalistického technika, či ako vyzerala motorka, ktorú používali príslušníci verejnej bezpečnosti. Mená ako Pongrác, Filsiger alebo Júny nie sú Slovákom úplne známe, hoci od vás viem, že sú to skvelí kriminalisti. Zameriava sa Múzeum polície aj na prezentáciu takýchto historických osobností? Každý návštevník, ktorý k nám príde do Bratislavy na Gunduličovú ulicu 2, zistí, kým boli práve títo významní príslušníci bezpečnostných zborov a môžeme ukázať práve na ich živote, ako vyzerala bežná práca policajtov a príslušníkov bezpečnostných zborov. Samotný program zameraný na tieto osobnosti momentálne kreujeme a v najbližšej dobe budeme mať prednášky, ktoré budú mapovať ich život a plánujeme spraviť aj podujatia v regiónoch, z ktorých títo príslušníci pochádzali. Máte pripravené nejaké vzdelávacie alebo odborné programy nielen pre žiakov škôl, ale aj pre profesionálov z praxe? Keďže spadáme pod Úrad prevencie kriminality, máme pripravené programy zamerané či už na žiakov, alebo študentov stredných škôl, prípadne seniorov, alebo aj dospelých, ktorým im ukazujeme, akým spôsobom sa brániť pred rôznymi podvodmi. A keď k nám návštevníci prídu a máme pre nich pripravené konkrétne prednášky, popri tom, že si pozrú aj program v múzeu a prevedieme ich našou expozíciou. Prípadne, ak má niekto záujem, vieme pripraviť aj adresnú prednášku na konkrétne historické obdobie, kde im opíšeme, ako fungoval bezpečnostný zbor v tom danom období, ktoré si oni vyberú. Poďme sa teraz pozrieť na historické bádanie. Ako sa vlastne uskutočňuje? Predpokladám, že spolupracujete aj medzinárodne s Českom, Maďarskom alebo Rakúskom. Ako to funguje? Bádanie je podobné ako všade inde. V prvom rade máme tému.
K nej potrebujeme historický materiál, získame historické pramene a z nich následne extrahujeme tie najpodstatnejšie informácie pre dnešného človeka. Čo sa týka samotnej spolupráce s zahraničnými partnermi, tak tam najväčšmi spolupracujeme popri Maďaroch a Rakúsku práve s Múzeom polície v Prahe a s ním pripravujeme aj ďalšie aktivity. Blíži sa 35. výročie vzniku policajného zboru. Akým spôsobom sa do osláv zapojí aj Múzeum polície? Múzeum polície v spolupráci s policajným prezídiom pripravuje pietný akt, v ktorom si uctíme všetkých tých, čo položili život v službe pre Slovensko. Zároveň sme pripravili historické podklady do zborníka, ktorý bude prezentovaný práve na gala programe k výročiu vzniku Policajného zboru Slovenskej republiky. Aké výstavy alebo projekty plánujete v najbližšom období? Od apríla plánujeme pomerne zaujímavú výstavu zameranú na prevenciu a bezpečnosť seniorov. A táto výstava bude otvorená v Bratislave v klientskom centre. Návštevníci si tam budú môcť nájsť rôzne materiály, ktorými sprostredkúvame seniorom, ako sa brániť pred podvodmi a ako zabezpečiť ich vlastnú bezpečnosť. Mojím hosťom bol dnes Branislav Balog. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. To je z dnešnej relácie Bezpečné Slovensko všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Prajeme vám ešte pokojný a hlavne bezpečný večer.